riedke, ako to, ja som strašne dlho hľadala kaderničku Mariku a ona vie, jak s mojimi vlasami by mi stáli. Mm-hmm. Vieš to ako, a nemôžeš ani veľa zebrať, lebo potom mám, to ako, to je... Aj takto, ne? No dobre, daj mi to už dole. Toto nič? Nie, krvi nechcem holiť. Mm-hmm. Nie, lebo mi pichá potom. Pichá. Krvi nie. Ja to nepotrebujem. No, super. Keby si mal kefu, ale nemáš kefu. Nemám. Nevadí. Mám. Nie, ale ja, ale nie, ja si doma, to ja s fénom si. Počkaj, to ešte dám dole, ešte neskáč. Čo mi chceš dať dole? To si vysoko, ne? Ja, ok. Tak ešte nejdem, že žma krúti, ak to. Dobre. No, a teraz... No, už máš tak výsledku, ne? Tak. Takto, takto. Vieš, a toto sa vyfúka, vlasy pôjdu inakšie hore, ale do boku pôjdu. Tak, že o finu, aby som mala. Vieš? Aj to, už budem vidieť, čo chceš, aký má strieť. Možno ešte trošku kratšiu by som dal. Toto tu, vidíš? Asi nie. Neviem, či to až tak vyfúkaš, vieš? Á, to vyfúkaš, pravda, že? Dobre. Super. Juj, idem sa pozrieť, keľo vlasy sú. Dosť. Tak som to strihal. Dosť. Aj toto tmavé, toto tmavé, nie je moje. Rado. Také máš už. Už také tmavé syny. Mm-hmm. No dobre. Končila. Oh, zima. Počúvajte, to je aká zima, Rado. Však som mi pofúrené. No a viem si to aj do boku dať, pozri. Nebudem to mať debilné, vieš. Jasné. Viem si to aj na bok vyfúkať, viem si to aj do boku dať. Tak, super. Jo, ďakujem ti krásne. Kde mám šalos? Koľko hodín? Pol hodina, a nie je dlho. Tak, dosiť, ne?